Ahojte, v tomto videu by sme sa mohli pozrieť na takýto unboxing týchto krabíc, ktoré tu mám pripravené pred sebou. Jedna krabica je už síce otvorená, ale zatiaľ som do nej ešte nenakúkol. Nechal som si to všetko do tohto videa, takže myslím si, že poďme sa pozrieť, čo mi opäť prišlo. A poďme sa teda asi najskôr pozrieť do tejto otvorenej krabice. Takže vy z vás, čo ma sledujete, už dlhšie viete, že zbieram aj takéto modely, alebo teda skôr túto sériu od Hot Wheels Race Team. A teraz sa mi podarilo kúpiť takéto staršie modely z takejto série, ktorú v podstate ani sám nepoznám. A som veľmi rád, že sa mi takéto modely opäť podarilo zohnať do mojej zbierky. A tu môžete vidieť teda, v tejto sérii sa nachádza spolu 10 modelov. A ja mám teda napríklad tento Pontiac GTO. Ďalším modelom z tejto série je Buick Riviera. Ďalším modelom tiež v takejto čiernej farbe a je to opäť ďalší Buick. Pod číslom 3 je tento Pontiac Firebird, tento má takúto bielu farbu. No a posledným 5. modelom a číslo 8 v tejto sérii je táto Deora 2 alebo Diora 2. No a ja teda dúfam, že sa mi časom podarí doplniť aj zvyšných 5 modelov z tejto série. Tak teraz keď prejdeme na ďalšiu krabičku, tu nás sa nachádzajú len modely od Hot Wheels, ale ide o modely Hot Wheels ID. Sú to modely, ktoré sa už teraz prestali vyrábať, takže napríklad prvým z nich je takýto Motosaurus. Tieto modely Hot Wheels ID sú špeciálne v tom, že zo spodnej strany tohto autička sa nachádza takýto čip, ktorý si môžete naskenovať do hry alebo teda do aplikácie Hot Wheels, no a potom sa vám tento model odomkne v hre. Ďalším modelom je takýto Batmobile z televíznej série. Potom tu mám model Bone Shakera. Takto vlastne vyzerá klasický model, ktorý je z hlavnej série. A takto potom vyzerá kartička Hot Wheels ID. Tie modely sú vlastne na prvý pohľad skoro rovnaké. Rozdiel je naozaj len v tom, že na tom ID môžete nájsť zo spodnej strany ten čip. A ešte tu je teda opäť jeden model toho Batmobilu. Prišli mi dva kúsky, ako môžete vidieť. Tento bol teda kupovaný v predajni Dráčik, pretože takéto cenovky, alebo teda tieto ceny nájdeme práve v tej predajni Dráčiku. Takže pokiaľ máte šťastie, tak aj vám sa môže zadariť a môžete aj takýto model nájsť v predajniach. No a ešte tu mám teda jednu krabicu, túto som ešte ani neotvoril. A ak sa nemýlim, tak v tejto krabici by mal byť iba jeden model, takže som dosť prekvapený, že je takáto veľká. No ako som už teda spomínal pri tých prvých autách, ktoré som vám ukazoval,
aj tento Ford Escort RS 1600 patrí do série Hot Wheels Race Team a čo je na ňom vzácnejšie je to, že je to verzia Super Treasurant a má naozaj veľmi krásne farby a potešilo ma, že sa mi ho podarilo zohnať u nás v skupine. No a poďme si ho ešte teda vybrať z tohto protektoru. Tento model bol vyrobený k 50. výročiu značky Hot Wheels, bolo ich tam viacej, je tam ešte aj Bone Shaker a vlastne celá séria 10 autíčok z tejto série Hot Wheels Race Team. No a tento Escort mi teda pribudol do zbierky, je naozaj krásny. No a keď tak teraz pozerám na tie modely, ktoré mi pribudli, tak si myslím, že by bolo fajn, keby som natočil aj ďalšie video s touto sériou Hot Wheels Race Team, pretože tých modelov mám naozaj už celkom dosť a určite by to bolo zaujímavé, keby som natočil všetky modely, ktoré už mám z tejto série. No a ja som sa ešte rozhodol počas natáčania, že pridám ešte aj nejaké autička od výrobcu Matchbox, pretože sa mi podarilo nájsť takéto zaujímavé modely v predajni Dráčik. No a našiel som takéto klasické matchboxy v krabičke, ale čo je zaujímavejšie, že som našiel aj takéto krabičky, ktoré sú v takejto japonskej sérii. No a mám tu napríklad takúto zaujímavú Hondu S2000. Tieto modely sú o niečo drahšie, stoja 3 €. Takto vyzerá tá krabička, no a samozrejme určite ich budem opäť otvárať aj v nejakom unboxing videu. Ďalší model je napríklad takáto Toyota Land Cruiser, takisto z tejto japonskej série. Ďalej tu je aj takáto Mazda MX-30. Tento model má dokonca otvárací kufor, ak je to pravda. Uvidíme, keď ho budem otvárať. Ďalej tu máme túto Toyota Hilux 2018. No a nakoniec tento Dodge Charger z roku 1966, aj ten je v takejto krabičke. No a nakoniec tu mám ešte aj tento krásny ťahač, ktorý sa mi podarilo nájsť. Je takisto od Matchboxu a je to špeciálna edícia, to znamená k 70. výročiu značky Matchbox, ktorú teraz oslavovali. No a všetky modely alebo autička z tejto série boli v takejto sivej farbe. Väčšina z nich bola v samostatnom blisteri, mne sa teraz podarilo nájsť aj takýto krásny ťahač. No a ako môžete vidieť, takisto má takéto sivé sfarbenie. Tak v tomto videu som mal teda najviac autíčok Hot Wheels, či už tieto ID alebo táto krásna séria Hot Wheels Race Team. Mňa naozaj veľmi tieto modely tešia, no a ako tak na to pozerám, týchto autíčok mi stále pribúda. A ja som niekedy dávno, hádam už aj pred 2-3 rokmi natáčal video, v ktorom som ukazoval práve koľko modelov mám z tejto série Hot Wheels Race Team. No a myslím si, že je čas, že by som natočil a trošku aktualizoval túto zbierku z tejto série a ukázal ju aj vám vo videu, že koľko vlastne tých modelov už vlastním a myslím si, že ich bude naozaj celkom dosť. Sám som z toho prekvapený, takže určite v nejakom ďalšom videu sa pozrieme práve na túto sériu Hot Wheels Race Team. No a ja sa teda zatiaľ s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Čaute.